Ahojte ľudia pri ďalšom videu a v tomto videu budeme hrať Steel Brejhot, najnovšia hra. Každý to asi už vie. Kamo, počujem otvorený base. No hej, Steel Brejhot ideme hrať. A tak, keď chcete normálnu, že toto je normálna verzia, ale je aj fejkovaná, tak napíšte do komentáru a dajte 500 lajkov či 500, takých 200 lajkov a urobím aj fake Steel Brejhot. A prepáčte, že teraz není Minecraft, ale no, začal som aj Steel Brejhot a preto som urobil o to video. Takže, tak. Potom tu mám, ukážem vám, aké brejhoty mám. Mám Strawberry Flamingeli. Potom mám Baniania Dolfinita. Potom Bribicus Dicus Bambicus. Tu mám Salamino Penguino, Scimpanzini Bananini. Dohrite, otvoril sa mi base. Tu je Cappuccina Assassina, Cappuccino Assassino, Globo Fruto Trillo, Ballerina Cappuccina, potom Patapim, Cappuccino Assassino Diamond. A toto všetko teraz zoberiem, tieto peniaze, a mám 5 miliónov. To je 5 miliónov mám. 5 miliónov. Prepáčte, že som to teraz nevedel dobre urobiť, ale peniaze má 5 miliónov, už som ukázal, takže. Potom vám ešte budem ukazovať, ale nebudem stále, a ja teraz mám 7 miliónov. Zavriem zase baseku. Hneď. 10. Potom 10. No. Obúž. No. Dobre. Lock base a ideme pozerať, aké brejhoty sú. Tu ide nejaký mytik, jaj, to som zle pozeral. Mytik by mali ísť o 3 minúty, aj Legendary o 3. Takže zatiaľ ideme čakať. A ešte keď chcete vidieť toto Steel Brejhot videa, tak dajte like a odber. Mám 7 miliónov peňazí a tu budem stať takto pri base, keď doríti. Tak tu bude stať. Zatiaľ pozerám dačo takto. A budem aj pozerať brejhoty. A toľko. Pozriem na Rebirth. Log base. Viem, že teraz som iba vedel robiť to video, ale no, lepšie ako nič. Idem naspäť. Dobre. Počkajte, lebo skôr nevidíte mňa. Ale vidíte peniaze, no prepáčte, že tak ma vidíte, tá panáka, ale no chcem vám ukazovať celú obrazovku, takže no tak to bude, prepáčte, proste. Tak to viem zrobiť, lebo inak neviem, ale ináč ja mám v strede panáčika, len vy to vidíte, tak. Našťastie, je veľmi veľa peniazy budem mať. No, ale čo robíš zase? Ale toto má sere na Steel Brejhot, že nedá sa proste to skôr ani ovládať. Stále aj kurky, neviem, prečo teraz robím to video, nechápem.
Ale... No, to nechajme radšej. Tu zavrime už bejsku, otvor sa, zavriem ešte raz. Nechcem tu nechať iba tak bejsku, lebo potom zase mi začnú kradnúť. Potom toľko bolo všetko a bum. Zase budem mať také sračky a musím zase všetko kupovať a takéto veci, takže... Tuk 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 sahunella. Tuk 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 sahunella. Prr prr patapim. Prr prr patapim. Toto video ma nebudete vidieť. Prepáč, ale tak som to vedel robiť, takže neviem sa ukazovať. Alebo neviem, možno. Aj zase mi odišla kamera. No takže idem trošku vonku aj. Kamo, lebo... No, ale nechcem také epiky. 5 sekúnd by malo ísť. 5. Sfinina Bombardino. Teraz by malo ísť. Talpa di ferro. Toho už mám. Toho nemám. Čo? Však mám na ňo peniaze. To ryti, musím... To ryti, čo je pošlo? Musím rýchlo dať čo vymazať. Vymaž. Čo nechcem? Do Infinity. Choď preč do Infinity. Choď preč. Dobre, ešte neodišiel. Keby dobre viem. Kde si? Nehovor, že ho niekto kúpil. Niekto ho kúpil. Tak toľko bolo môj do Infinity. Niekto kúpil. Takže... tak veľmi som to chcel. Kamo. By som mala aspoň nový mytik. Teraz to niekto už zobral, keby som prišiel. Tak si to budem čakať. Aj keď sa mi otvorila bejska do ryti. Otvorila sa mi bejska. Čo je nejaký event, či čo? Rýchlo otvorí sa mi bejska, budú mi kradnúť. No už neraz kradli a to je veľmi zle, takže ľudia, kto chce kradnúť, tak ja nikdy nekradnem. To je veľmi zle, to pochopíte, máš legendary a ti ukradnú, tak to je jaké zlý pocit. No tak ľudia, toto bolo nešťastné Brainrot video. Mám 8 miliónov. Proste toľko bolo. Opa. Prepáčte. To riti. Čo sa tu deje? No to nič, no. Tak, ľudia, toľko bolo to video. Keď chcete ešte také video, tak štýl Brainrot video, tak dajte like a odber. A zatiaľ čaute ľudia.